Takže strecha, takmer štvorec, dva prieniky, komín, tuto je vypustený kotol. Atiky po krajoch 40 cm, zadná časť 0,35, komín, žľab, potrebné vymeniť. Spodná strecha garáž. Pohľad na strechu vlastne zo spodnej strechy garáže, tu je výlez vlastne z garáže hore, tu je rína, dažďový zvod, ktorý je momentálne zvedený dole, tuto bude situovaná terasa, čiže ten zvod bude zvedený tuto na garáž a garáž bude vedený dole. Tu bude výmena žľabov, táto strecha bez zateplenia, zateplovať sa bude iba vonkajšia fasáda 5 cm alebo 2 cm styrodúr, čiže tam sa bude meniť iba plechová kapňa, sa bude vysúvať von. Takže ešte raz strecha garáž, tuto je jedna striežka, ktorá je vypustená smerom do záhrady, tuto je žľab, samotná strecha, výlez, rína, vrchná strecha. Nadzverová striežka 1, ktorá je z boku, tuto bude situovaná terasa. Žľab bude zvedený vlastne na túto strechu a potom bude vedený dole. A tuto z tejto strany je druhá striežka, malá, ktorá tiež bude zakreslená. Atiky.